Víkendový program 16. kola najvyššej domácej súťaže hádzanárov Nike Handball Extraligy, ktoré bolo posledným v tomto kalendárnom roku, otvoril súboj tretích bojníc so záhorákmi, ktorí pred ním uzatvárali najlepšiu osmičku. Prvý vzájomný zápas týchto dvoch súperov v aktuálnej sezóne sa skončil delbou bodov za remízu, a tak napriek postaveniu v tabulke, ktoré favorizovalo bojnice, pristúpili domáci k tomuto súboju mimoriadne zodpovedne. Záhoráci vytiahli hneď v úvode nepríjemnú obranu, ktorou sa snažili čo najviac skúskovať hru bojníc. Po 7 minútach viedli zverenci Tomáša Mažára 3-1, no o minútu neskôr už viedli hostia po sérii troch presných striel 4-3. Keď sa však rovnaký kúsok podaril domácim, vyhrávali v 14. minúte 8-5. Od tej chvíle sa mohli záhoráci niekoľkokrát dotiahnuť, ale viac ako so súperom bojovali sami so sebou, presnejšie s nepresnými prihrávkami, vďaka ktorým za každým posadili súpera na koňa. V 23. minúte po dvoch góloch skvelého sobotu vyhrávali domáci 15-9 a do šatní odchádzali s náskokom 20-13, keď ešte v posledných sekundách znižoval Vasovič. V druhom dejstve bojničania navyšovali svoj náskok, ktorý v 38. minúte narastol zásluhou Páleša na dvojciferný. Keď sa už zdalo, že je vymalované, vypli sa záhoráci k nesmiernemu tlaku, zlepšili obranu aj koncovku a neuveriteľnou 5-gólovou šnúrou prinútili súpera obávať sa o výsledok. V 42. minúte ale upokojil situáciu Michnevič, ktorý zvýšil na 27-21. Napriek sympatickej snahe hostí sa im otočiť vývoj nepodarilo. Bojnice na palubovke dominovali, v 51. minúte sa dvomi gólmi dotiahli na 27-31, ale v ďalšom priebehu mali domáci taktovku duelu pevne v rukách. Po víťazstve 38-32 si upevnili pred vyše mesačnou prestávkou tretiu priečku v tabuľke. Záhorákov preskočili v nedeľu Topolčany, čo znamená, že prezimujú na 9. pozícii. Najlepším kanonierom celého duelu bol autor 13 presných zásahov Juraj Briadka, ktorý premenil aj 4 sedmičky. 5 gólov pridal Michal Blaho, záhorákov potiahol 6 gólový Lazar Ristič, 5 pridal Samuel Valent. Mimoriadne sledovaný a aj vyrovnaný bol súboj vicemajstra z Košíc so štvrtými Novými Zámkami, ktoré sú v aktuálnom ročníku právom ambiciózne a aj prvý vzájomný zápas na domácej palubovke vyhrali. Naopak, Košičania sa v posledných kolách trápia so zraneniami a absenciami kľúčových hráčov v zostave, no doma sa chystali vrátiť kolesárovcom požičané. Po vyrovnanom úvode sa domáci po presných zásahoch Baláža s Bakšim dostali v 8. minúte do vedenia 5-3. Po vylúčení Tumi Dalského vsietil kontaktný gól Dévaj. V 17. minúte vyrovnal stav na 8-8 dvoma gólmi Tylandy. Následne sa ale gólostroj zastavil aj vďaka skvelému Schejbalovi v bráne. Po dvoch domácich vylúčeniach poslal hosti do vedenia v 22. minúte skúsený Vatkerty. Následne sa týmy ťahali gól na gól a na polčasových 11-11 upravil domáci tvorca útočnej hry Vladimír Guzy. Po prestávke súperi pokračovali v nastúpenom trende, každý trestal aj najmenšie zaváhanie a v 38. minúte poslal Zámčanov do najtesnejšieho náskoku Lukačín. Po gole Kučeru viedli hostia v 40. minúte 17-15. V 44. prišli Košičania o jedného z kľúčových hráčov, keď Vladimír Guzy dostal červenú kartu. Následnú presilovku pretavil Tylandy na trojgolový náskok hostí. V 52. minúte po obojstrannom vylúčení dostal dvojku Šalgo s Makuškom. Pre domáceho pivota to však bol tretí trest, čo znamenalo, že Košice prišli o ďalšieho hráča. Napriek tomu ich spoľahlivý Erik Ľoch priblížil presnou strelou na 2 góly. Zámčania však odpovedali strelami Dévaja s Lukačínom a o 2 minúty neskôr Šalgo poistil víťazstvo hostí, keď minútu a 10 sekúnd pred koncom zvýšil na 23-19. V poslednej minúte padli ešte 3 góly, keď sa presadil Ľoch, Lukačín a na konečných 21-24 upravil Maroš Baláš so 6 gólmi najlepší strelec Košičanov. Rovnako 6 presných zásahov pridal Erik Ľoch. 6 gólov víťazného týmu nastrelil Adam Lukačín, 5 pridal Gabriel Vatkerty. Novozámčania tak po stredajšej prehre s Bojnicami naplno bodovali v Košiciach a upevnili si pred prestávkou 4. priečku v tabuľke. Košičania zostali 5. Na Zámčanov strácajú 3 body.
Považská Bystrica, ktorá v stredu zdolala Hlohovec, bola v treťom sobotnejšom dueli 16. kola v domácom prostredí proti Martinu jasným favoritom. Nováčik navyše pricestoval na palubovku doteraz nezdolaného tímu v oklieštenej zostave, bez ľavorukého kanoniera Borisa Sajca či islandských dvojičiek Haldorsonovcov. Tréner Šranc mal k dispozícii 12 hráčov, z toho 3 brankárov. No napriek tomu sa Martinčania pred favoritom nesklonili a od začiatku hrali svoju hru s množstvom pekných momentov i vyložených šancí, ktoré ale chladnokrvne likvidoval domáci Ladislav Kovačin. V 10. minúte viedli domáci 5-1, no vylúčenie Bystrického zužitkovali hostia na 2 góly a dotiahli na 6-4. Po dvoch strelách pivota Heidarssona, ktorý opäť ukázal, že je skvelým strelcom z diaľky, dotiahli Martinčania v 17. minúte na 10-8. Kvalitný a najmä široký káder umožňoval domácemu kormidelníkovi točiť zostavu a 6 minút pred prestávkou po strele skvelého Vala už viedli Považania 16-10. Plšek navýšil na 19-12, no záver úvodného dejstva patril hosťom, ktorí sériou 4 presných zásahov skresali na polčasových 19-16. Do druhej časti vleteli Považania 2 gólmi a v ďalšom priebehu mali hru pod kontrolou. 15 minút pred koncom znížil opäť Heidarsson na 30-23, no po trojgólovej nádielke viedli Považania v 53. minúte už dvojciferným rozdielom. Mudrák 2 strelami už len kozmeticky upravil. V záverečných minútach uradoval Valo, ktorý v rozpätí 6 minút nasúkal do martinskej siete 4 góly. Spoločne s nestarnúcim Ľubomírom Ďurišom bavili divákov hádzanárskou exibíciou. Záležaci dali najmä na okrúhlej 40-ke, ktorá padla 3 minúty pred záverečným klaxónom. Na konečných 43-31 upravil v poslednej sekunde Kristián Uhriňák. Po 7 gólov v drese Považskej Bystrice nastrieľali v tomto zápase Ivan Bystrický a vekom ešte dorastenec Adam Ďurana. 6 pridal Tomáš Valo. Martinčanov potiahol 9-gólový Bjartur Heidarsson. 7 presných striel pridal skúsený Ladislav Bíro, ktorý premenil 5 sedmičiek. Považská Bystrica zostala nezdolaná a prezimuje na čele tabulky s plným počtom bodov. Martin uzatvára poradie. Sobotnejší program uzavrelo stretnutie majstrovského Prešova v Modre, kam úradujúci majster vycestoval bez viacerých opôr. Po góle Lukáša Urbana s Fechom sa majster hneď v úvode ujal vedenia, no domáci okamžite kontrovali zásahmi Granca s Čapkom. Rovnaký kúsok potom Modrania zopakovali aj za stavu 2-4. Po 10 minútach hry za stavu 5-5 sa začal k slovu častejšie dostávať favorit. V 17. minúte zvyšoval Lukáš Urban na 11-7, pričom Tatran nezastavilo ani vylúčenie Carabkina. V ďalšom priebehu domáci odpovedali na dvojgólové minisérie súpera po jednom góle, a tak náskok favorita narastal. Do šatní odchádzali hostia s náskokom 18-11, ťahaný najmä Urbanom, ktorý 5 zo svojich 7 gólov nastrieľal do modranskej siete v prvom polčase. Po zmene strán padali góly v rýchlom tempe, a to na oboch stranách. No čo sa nezmenilo, bol fakt, že zatiaľ čo hosťom sa darilo skórovať aj dvakrát v rade, domáci odpovedali jednou strelou, čím náskok Tatrana narastal. Po 10 minútach navýšil talentovaný Damian Mital náskok majstra na dvojciferný a podobný kúsok zopakoval 15 minút pred koncom aj mladý ukrajinský kanonier Danilo Chajan, ktorý zvýšil na 28-18. V týme hostí sa postupne k slovu dostávala omladina a hráči z druhého sledu a 2 minúty pred koncom sietil okruhu 40-ku Patrik Sedláček. Okrem brankárov a pivota Kimáka Fejka sa do streleckej listiny Tatrana postupne zapísali všetci hráči. Modranov potiahol 6-gólový ľavý krídelník Tadeáš Kažík, 4 presné zásahy pridal Michal Frno. Víťazný tým potiahli dvaja 7-gólovi strelci Lukáš Urban a Damian Mital. V tabulke tak Prešovčania prezimujú na druhom mieste, keď na vedúcu Považskú Bystricu strácajú 2 body. Modra zostáva v tabulke na 10. pozícii. Tatran vo svojom poslednom zápase kalendárneho roka následne v nedeľu zdolal na domácej palubovke v rámci českej extraligy Nové Veselí 30-22.
16. kolo uzavral v nedeľu predpoludním televízny zápas medzi Topoľčanmi a bratislavským ŠKP. Domáci by v prípade akéhokoľvek bodového zisku preskočili v tabuľke na 8. priečke Záhorákov, ktorí po sobotnejšej prehre v Bojniciach svoje bodové konto nenavýšili. Po sérii 8 prehier sa však Topoľčanci v 14. kole rozbehli, keď zdolali Hlohovec, no a v stredu vybojovali bod za remizu s Martinom. Čím deklarovali, že smolné obdobie sa pomaly, ale isto rozplýva a tímu svítá na lepšie časy. Bratislavčania, ktorí v poslednom kole nebodovali, keď na domácej palubovke podľahli Košičanom najtesnejším rozdielom, si rovnako verili a robili záľusk na akýkoľvek bodový zisk. Vďaka kvalite obrán a brankárov na oboch stranách veľa gólov nepadalo. Po 10 minútach viedli hostia 6-4, ale domáci do 5 minút vyrovnali. Po nepremenenej sedmičke Kysela ich v 22. minúte poslal premiérovo do vedenia Polák. V ďalšom priebehu sa tými ťahali gól na gól a po vylúčení Bartoviča pol minúty pred prestávkou upravil na polčasových 12-11 zo sedmičky Polák. Po zmene strán navýšil náskok domácich Panovský a hoci Topoľčany prišli o vylúčeného Jakuba Tolta, Jovanovský ich posunul do vedenia 14-11, na čo ešte odpovedal Kysel, ale potom, ako domáci zlepšili obranu, začali mať policajti problém s vypracovaním si šanci a tiež ich zrádzala koncovka. Po sérii 3 gólov vyhrávali Topoľčany v 38. minúte 17-12. O minútu neskôr skresal Demko s Vargom na 3 presné zásahy a vyzeralo to nádejne. O 10 minút neskôr ale Pavkovič s Vanekom zabezpečili domácim znova 5-gólový náskok. 2,5 minúty pred koncom znížili hostia Bartovičom na 21-25, ale bolo jasné, že času na zvrat je málo. Navyše Jakubičkovi zverenci hrali v postupnom útoku veľmi rozumne, čím sa im darilo nemrhať s časom. Na konečných 27-22 upravilo pol minúty pred koncom Lazar Panovský. Najlepším strelcom celého duelu bol 7-gólový Daniel Polák, 5 pridal Miroslav Jovanovský. Bratislavčanov strelecky potiahol 5-gólový Daniel Varga, 4 nastrieľal Tomáš Kysel. Topoľčany tak v poslednom zápase pred prestávkou preskočili v tabuľke Záhorákov a patrí im 8. priečka, pričom na 7. ŠKP strácajú už len 3 body. Zároveň predĺžili svoju sériu bez prehry na 3 zápasy. Nike Handball Extraliga bude mať prestávku až do konca januára, keď sa po reprezentačných akciách opäť rozbehne 17. kolom.